Bol si tam, keď na kríži umieral. Bol si tam, keď na kríži umieral. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď na kríži umieral. 12. zastavenie, Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Čas tvojho života je naplnený, Pane. Dokonané je. Týmito slovami sám uzatváraš čas, dobu svojho života na zemi medzi nami. Ďakujeme ti, Pane, že si dokázal prijať poslanie svojho Otca a žiť celý čas svojho života pre nás a prežiť i posledné bolestné minúty svojho života pre ľudí. Čomu my venujeme svoj čas? Komu? Rozmýšľajme o tom. Pane, daj, nech máme vždy čas v pokoji a tichosti premýšľať o tvojej smrti a ďakovať ti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.